Ľudia, dneska je tu nové video a zase je to z Chimainru a dneska budeme stávať súdnu sieň, lebo zajtra sa chystá súd. Ešte vám nebudem hovoriť, kto na ňom bude, ale zajtra bude súd, takže máte sa na čo zajtra tešiť a my budeme stávať súdnu sieň. Zatiaľ máme takýto základ, že ak bude asi vyzerať. A ja už mám aj trochu predstavu, takže ja si idem zobrať bloky a idem ju spraviť. Dobre ľudia, už mám veci, takže môžeme ísť stavať tú súdnu sieň. Podlaha bude z dreva, nech je noble. Najprv to malo byť, že z kvarcu, ale z kvarcu to nebude, lebo nemáme žiaden kvarc. Ja dúfam, že mi toľko dreva bude stačiť. A už sa stňava, takže idem drýchmať spať. Dobre, už spíme a môžeme ísť zase stavať. Dobre, môžeme to ísť už dostávať. Dúfam, že mi drevo vystačí. No, neviem, či mi vystačí. No, to mi určite nevystačí. Takže poďme si ešte aj naťažiť drevo. Má tu byť aj so mňou Aďušo, ale on odišiel, takže to musím robiť sám. A ja si idem naťažiť drevo a keď ju budem mať sám, ozvem. Dobre ľudia, naťažil som si tak dreva, takže dúfam, že to mi už vystačí. Teraz tu by som chcel tak spraviť, ale to spravím až potom, ale najprv spravím vonkajšok. Tu spravím tak terasu. To vykopem. Dobre, idem to vykopať. Takto tu spravím terasu. Dobre, tu spravím chodnosť, to vypočítať, že to má dokopy 12 blokov, takže polovici. Tak tu je polovica. A som chcel spraviť dvojité dvere, tak to bude zase nevychádzať, že buď na jednu alebo na druhú stranu bude nepár. Alebo spravím a trojité zase, no, to nebudem robiť. Tak ja zatiaľ skočím domov pre dvere. Dobre, dvere mám, ale len jedny, že druhé budem musieť dorobiť. Ale ja to spravím až potom, keď dostávam celú súdnu sieň. Ja neviem, ak to má byť vysoké. Spravím asi nejak tak vysoké. Spravím aj tu.
Asi si poviem, že ešte zobrať trochu cobblestone. A tu ešte dorobím aj okna potom. Strechu by som chcel spraviť z dreva, ale drevo že nemám. Tak nepôjde. Vyzerá, že si budem musieť ísť aj pre cobblestone ešte. Takže aké mať cobblestone, tak sa ozvem. Takže ja som tie dvere trošku upravil, teraz to bude dobre, tam ešte aj tam, lebo predtým to nevychádzalo, to je teraz to je už dobre. Spravím tak aj terasu, tak. Však cobblestone máme dosť. Dobre, to by som mal. Tak ešte potom spravím strechu a vnútrajšok. Myslím zatiaľ pre veci, aby som na to mal. Dobre ľudia, už mám trošku veci, ešte vám musím niečo ukázať. A tuto kto je nový hráč na serveri? Braglocket! A to je všetko, čo som chcel povedať, takže my môžeme ísť ďalej. Som si spravil aj nové dvere, ktoré sem dám. Toto je on, Braglocket. Idem zatiaľ spraviť strechu, rozhodol som sa, že ju spravím so slebou. A crafting som si zavudol, že doma, teraz si musím vykraftiť nový. A spravím si sleby. Zatiaľ som si spravil len trochu, lebo mi už došlo drevo. Som si musel ísť naťažiť, tak si musím spraviť nový crafting table. Neminiem všetko drevo, nechám si ešte trochu. Mám stack a 8. Dúfam, že mi to bude stačiť. Pochybujem, že mi to bude stačiť. Vidím, že už prišiel aj Braglocket. Rád, že už odišiel. No tak toto mi určite nebude stačiť. A vidím, že sa tam už smieva, takže musím ísť už aj spať.
No, tá súdna sieň vyzerá zatiaľ veľmi dobre, takže ohodnote dole do komentárov od 1 do 10, jak vyzerá. Ja idem zatiaľ spať. Dobre, už som sa vyspal, takže môžeme ísť dokončiť súdnu sieň. Ale vyzerá, že no, mi nebudú stačiť sleby, tak budeme musieť ísť robiť dosť veľa ďalších. A vyzerá, že na to mi nemá asi všetko drevo, čo sa mi moc nechcel. Skoro som si spravil tlačítka, som asi nerozdýchal. Mám ich 30, čo viem, že mi nebude stačiť. Budem potrebovať o dosť viacej. No, nevystačilo mi to. Chcem ísť naťažiť drevo. A keby ma drevo, sa vám ozvem. Dobre ľudia, už som si naťažil dosť. Keď tak mám ešte 42 dreva. Takže by mi nemalo dojsť, že vôbec. Spravil som si ich 40 volačov, alebo 50. Takže ešte ani to mi nedojde. Takže teraz ma tak napadlo, že tam by som mohol spraviť presudcu. Som tam spravil stolík, napríklad tu. Vláde aj tu mohol byť. Napríklad tu voláde, že by mal sudca tak. Takže by tu stále tak rozhodoval. Tu by boli obžalovaní. Takto tu by bol jeden. Hneď oproti by bol druhý. A už mi došli sleby, tak si spravím ešte tak. Tak spravím 6, aj to ešte veľa nestačilo, že no tak. A tu to je raz, dva, tri. Takže tu spravíme možno tak dve miesta pre dvoch. Takže tu budú sedieť. Takže tu budú sedieť. Tu je jeden a spravím ešte trošku slebov. Tu bude druhý. Už som to dal som to dobre. Jeden. Keď také, že prídu. Znamená, že ešte spravím páčky ako mikrofóny. Tak spravím si... ešte si spravím jednu páčku. A pojem spať. Vidím, že už nemá presne, už nie super. Spravím tak a tak. Dobre, a ja idem spať a potom pojeme tam dať tie mikrofóny. Dobre, už som sa a vidím, že sú nesienie creeper. Ja sa ho pokúsim zabiť. Dobre, našťastie nevybuchol. A vidím, že tam je aj skeleton. Tak dvaja skeletóni vidím, že sú tam. A jeden creeper vybuchol, čo mi je absolútne jedno. Si idem preštiť, aby som ich zabil. Čo to bolo? Skade zas more?
som sem odložil veci. Zoberiem. Vlastne štít som si dal do druhej čestky. Ja si zoberiem. Nemám ani čím zabiť, tu som si dal štít. A tu som si dal aj sekeru. Ja ich teraz zabijem, lebo sú v mojej súdnej sieni. A to sa mi nelúbi, že sú tam. Dobre, jeden mŕtvy a druhý tu není. Tu poviem osvetliť. Je tak. Je tak a tu pre sudcu bude tak. Ešte nemusím nám tak, aj sa mu tam lepšie išlo. Ja to tu idem osvetliť zatiaľ. Dobre, už mám 4 torčky, čo už mi bude úplne stačiť. Osvetlím to tu, aby sa tu nespawnovali monstra. Dobre ľudia, to je pre toto video všetko. Dajte like, odber, zvonček. Majiteľa servera máte dole v popisku a tešte sa na zajtrajší súd.